Pokoj Boží, volám sa Laci, mám 27 rokov a pochádzam z Nových Zámkov. Môj starý život bol plný hriechu a hriech stelesňoval v mojom živote. Boli to putá, s ktorými som bol zviazaný, s ktorými ma oklamal diabol. Boli to drogy, boli to všetky druhy drog, ktoré ponúkal trh. Boli to hazardné hry, bolo to smilstvo, bola to pornografia. Boli to veci, ktoré mi dali nepokoj, ktoré mi dali stres, ktoré mi dali schizofréniu, ktoré mi dali paranoju, ktoré rozbili moje vzťahy v rodinách, ktoré úplne vzdialili mojich priateľov odo mňa. Zostal som úplne sám na konci síl, že som už nevládal. Toto mi dali drogy a ten nečistý život, ktorý som žil. Ocitol som sa v jeden večer na takomto mieste, ako ste teraz vy. A počul som slovo. Bolo to slovo, ktoré ma zasiahlo do srdca, ktoré ma preniklo. A ja som tedy zacítil také volanie, ako keď volá smedný na púšti. Ja som chcel to slova, tak som prijal Pána Ježiša do svojho srdca, že keď On je Syn Boží, tak nech zmení môj život a nech mi dá nový život. A Pán Ježiš vypočul toto moje volanie, dal mi slobodu, oslobodil ma od každého tohto puta, pretrhol to puto. Som slobodný, dal mi kľud, dal mi pokoj, dal mi radosť. Zmenil môj vzťah k práci, bol som oklavaný v strave, nejedol som len kuracie prsia, začal som jesť aj fazulu napríklad. Dal mi bratov, dal mi sestry, dal mi nové mamy, nových otcov. Boh je živý Boh a zmenil aj moju rodinu. Pán Ježiš, ako je napísané v písme, uver a bude spasený celý tvoj dom a teraz chodí do nedeľného zhromaždenia aj moja mama, môj ocko. Ja som vďačný Bohu, nech je oslávený Ježiš, haleluja.